Dávidom sme mali pokojný život. Vyrastali sme v malebnej dedinke na severe Slovenska, kde sme sa vo veku 18 rokov zosobášili. Dávid nebol najpozornejší manžel, no nebil ma. Nepil a dovolil mi starať sa s ním o jeho krčmu, ktorú mu zanechal jeho nebohý otec. Po mojom prvom potrate sme nemohli mať deti. Žili sme len jeden pre druhého. Zlé jazyky, ktoré bolo počuť v našej krčme, sme si nevšímali, no v poslednej dobe išli kvôli nášmu pôvodu viac a viac po nás. Báli sme sa, no utiec sme nechceli. Tento svet nebol stvorený pre nás. Marca 1939 ministerský predseda doktor Jozef Tiso po zasadnutí slovenského snemu v mene Božom a z vôje národa vyhlásil samostatný slovenský štát. Vďaka všemohúcemu. Daniel Lautno! Kde si? Anna Lautno! Gesehen, Adam Hudek. Gesehen, Benjamin Frutek. Gesehen, David Winkler. Winkler! Boys, finden sofort! Myslíš, že nás nevideli? Ja neviem, teraz nás nemôžu dostať. Skrý sa. Ste David a Esther Finkler? Ešte jednou sa zeptám! Ste David a Esther Winkler? Tak proč vy ste utíkali? Legitimujte sa! Josef, nimm die Papiere von den Hund. Jawohl. Hauptstadtführer, kommen Sie hier bitte. Was ist los, Josef? Er ist Winkler. Deshalb Sie liefen. Jüdische Schweine. A neutíkali ste, protože ste také banditi? Ja udelám s vama jeden obchod, když vy mi řeknete, kde sú vaši kamarádi, banditi, ktorým vy ste dával peníze. Ja vás nezastřelím. Ja som nikomu nedával peníze. Jozef! Prosím, ja som nespolupracoval. Jezi! Klasike hund! Prosím vás, ale on naozaj nikomu nepomáha. Tak proč vy ste sa nepřihlásili ako ostatní vaši lidé? Mali sme sa, že nás odveziete ako ostatní. Prosím vás, veď tu je... Ruhe! Sind hier beide, aber Oberst will nur echte Jude, wie diese Schwein. Naja. Na základe vodcova rozkazu budete deportován, jak vám bylo určeno k verejno prospešným prácem pro naši říši. Hauptstadtführer, wir sollten nun Mann verfangen. Was machen Sie mit dieser Uhr? Abschießen. Aber ich noch nie. Ich bin nicht... Habe ich gesagt, abschießen! Thank you.
Komm, Josef! Was? Jawohl. Führen ihn weg! Mami! Esther! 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 Ruhe! Tento svet som neopustila dobrovoľne. Neopustila som svojho manžela s úctou, ktorú si zaslúžil. Jeho jediná hviezda natrvalo vyhasla. Dávida deportovali do zariadenia, ktoré vy poznáte ako koncentračný tábor. Bol odsúdený za kolaborovanie s partizánmi na ťažkú prácu. Zomrel od vyčerpania pol roka od mojej smrti. Naša krčma bola odovzdaná inému obyvateľovi. Vraj vhodnejšieho pôvodu v očiach štátu. Dávid ani nevedel, ako partizán vyzerá. Báli sme sa, no utiecť sme nemohli. Nemali sme kam. Tento svet nebol stvorený pre nás.